motýliky v brúšku. Ako na prvom rande. Napríklad. A všetky emócie. Všetky emócie naraz. Asi. Ale hlavne tie pozitívne. Ešte, že by ne. Keď sa niekde balíme, keď idete niekam na dovolenku, niekde na turistiku, potrebujeme sa zbaliť a rozmýšľame, čo tam dať. Vy ste dnes prišli ako keby každý so svojím kufrom, dajme tomu 40 až 40 litrovým. Však tu pred oltárom máte ten svoj kufor vytriediť, pretože sa máte zbaliť do spoločného kufra, ktorý nie je 80 litrový. Možno 60. Vždy, každý deň na novo, práve pred Ježišom, vyhodiť z toho svojho kufra to, čo prekáža vášmu spoločnému životu. Čo vám chce zabrániť sa spoločne pobaliť do toho jedného kufra, nájsť jednotu a takto spolu vyraziť. Dnes vyrážate na spoločnú cestu života. Si krásna. Dobre to tam je? Vynikajúce. Je to vynikajúce. Jak ti to pristane. Jak to pristane tebe. Dobre. Ideme na to. Je pekné vidieť, ako sa tešíte. Aj keď som sa s nimi stretol, tak bolo vidieť už tak vonku na ulici, som ich vytipoval podľa tej radosti, ktorú bolo po nich vidieť, že aha, tu budú tí snúbenci, s ktorými sa mám stretnúť. Je pekné vidieť túto vašu radosť a je správnym znakom. Tešiť sa, že budete pred Bohom svoji. Vy ste si vybrali túto krásnu katedrálu ako miesto uzatvorenia nášho sviatostného manželstva. Ten krásny pohľad, keď prichádza ženích či nevesta, ktorý dokáže dojať tých, ktorí to sledujú. To všetko by bolo nič. Len chvíľkové, ak by ste nepozvali Ježiša do vášho vzťahu. A on prichádza cez sviatostné manželstvo. Takto pozývajte stále Ježiša do vášho vzťahu. A vedzte, že on bude vždy ten, ktorý bude váš vzťah utužovať, posilňovať a ochraňovať. Pretože to je tiež veľmi potrebné. Belong. Faith
be easy. I'll be there when you need me. Ja, Juraj, beriem si teba, Lenka, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem ctiť a milovať po všetky dni svojho života. Ja, Lenka, beriem si teba, Juraj, za manžela. A sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.